Čaute pri novom videu, no tak teraz ideme celý tento obrovský bazén napustiť balónikmi, alebo dať do neho 100 balónikov. Uvidíme, čo sa potom stane. No, toto je jeden balónik a ideme ho napustiť teraz. No, tak teraz tu máme jeden balónik, predtým som mal zelený, teraz je oranžový. No, ideme ho napustiť. Joj, tak ťažko sa dáva. Iba ho pripnem na koutík. Kúbko, aké to má byť veľké? No, ja neviem presne, aké veľké to má byť. Tak stop, hop. No, dobre. Koľko mám z toho vypustiť? Sledujte. Čakáme, dokým nie je takýto guľkového tvaru. No, tak. Teraz sme ho zaviazali. Počkať. To ja zaviažem. OK. No. Tuto furt tečie, neviem prečo. Ty to nevieš zavrieť. Ja už som viazal dosť, takže... Hej, iba väčšinou to trvá dlho. No. Mám. Zaviažeme na takýto úzol. Máme. A teraz to ideme hodiť do bazénu. A ďalší do našej zbierky. OK, no, tak, teraz vám ukážem zrýchlený záber toho, ako nafúkame pár balónikov. No, nie pár, ale dosť veľa. Everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. No, toto bolo presne 10 balónikov. Všetky sú tam. Počkajte, ja vám to ukážem. Tak. Všetky sú tam. No, ale ideme ďalšie fúkať. No, teraz budeme počítať až do 50, máme tam 10, takže ešte 40, poďme na to. No, tak práve v ruke držím 40 balónikov, no a idem to vám zrýchliť, nech to netreba tak dlho a idem ich nafúkať.
No, tak, toto je ten posledný balónik. Nie je. Dobre, ešte tam sú, ale z tých 50, čo sme fúkali. No, úplne posledný zatiaľ. Ukážem vám, ako to môj brat teraz viaže. No, tak takto sa to má viazať. Najprv sa z toho dá kus voda dole. Toto pred chvíľou, čo sme robili, trvalo to 23 minút. No šialené. Ale pre vás urobíme čokoľvek. Joj. To je vadí. Teším sa, keď hitneme 70 odberateľov. Máme. To bude cool. Zaviazané. No hoď. Tak, a to je všetko. No, zatiaľ to vyzerá takto. Dosť nie. To je 50 balónikov. To je veľmi šialené. Tak my dofúkame tie ďalšie a potom vám ukážeme, ako to bude vyzerať. No tak takto napúšťame tie balóny. Počkajte, o chvíľku vám dačo ukážem. Iba toto dám bratovi. No, ako vidíte, tak tu na dole je 27 balónov. Ako hard, keď to máme plniť ručne. Škoda, že niekto je na to taký stroj, to by bolo cool. No tak ideme na to. Toto nám trvalo natáčanie viac než 35 minút, takže... Nie, toto už trvá hodinu.
Dobre. Plus vám... Nie, 30, dačo. Hej, no dobre, tak dajak tak. No ako vidíte, tak tu na kamenky úplne som ich zatopil. Tým viete... Máme Dobre, nechal som zapnutú vodu, tým pádom sa mi úplne za toto a plus aj kameru som oblial. Dobre je, že je vodotesná. No, Kupka, poď. Tak tu máme všetky naše balóny. Tak toto vlastne vyzerá. Počkajte. No. Hej, tak toto vyzerá. Tu je ten posledný. Balón. Jo. Tam sú ďalšie. Pustíme kus. Vypustíme kus, áno. Tam sú ďalšie balóny. Zaviazať. Máme. Teraz. Poď. Poď, ideme to spolu hodiť. A plus skočíme aj s kamerou v ruke. Ty hadíš. No, takže. Tu je on. Náš. Dobre. No, Tak. Poďme o. 5, 4, 3, 2, 1. Hážeme! No, máme tu. Pozerajte, máme tu tých 100 dačo balónov. Napríklad tento. niektoré sa ukrývajú aj na zemi. Jej! 100 balónov. Ako vidíte, áno, podarilo sa. Máme 100 balónov. Tu sú všetky. A teraz tu, kúkajte. No tak. Teraz asi video skončí. Hej. Jo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a vidíme sa na budúce. A nech 70. Čus.